V tomto videu vás naučím, ako si vyšiť takéto jednoduché oči. Vo videu budeme vyšívať zrkadlovo. Pichneme z vnútornej strany hlavy, odpočítame si 6 očiek a do 6. pichneme. Vytiahneme ihlu, pichneme o riadok vyššie a 2 očka ďalej, znova z vnútornej strany. Vytiahneme ihlu, prejdeme popod niť, vytiahneme a pichneme do toho istého očka, aby sme si tak upevnili tú prednú časť oka. Aby sme si upevnili aj tú spodnú časť, pichneme znova o riadok nižšie a 2 očka ďalej od konca. Vytiahneme ihlu, prejdeme ponad niť a pichneme do toho istého očka. Ďalej pichneme o riadok vyššie, ponad posledné očko a pichneme do bodu, v ktorom sme upevňovali spodnú časť oka. Očko máme hotové a ak máte tak tenkú niť na vyšívanie, ako mám ja, celý proces opakujte ešte raz. Dĺžku oka si viete prispôsobiť, ako sa vám to hodí podľa toho, kde oko vyšívate. Je to jednoduché, rýchle a za minútku máte hotovo. Zo zadnej strany ešte nite zapracujte, zauzlite a odstrihnite nite. Ak sa vám video páčilo a niečo ste sa naučili, odoberajte môj kanál, dajte like na toto video a sledujte ma aj ďalej.